Takže čau a v dnešnom update by nám mal prísť do hry Juice World a ja to nebudem zdržovať a môžeme ísť do hry. A čo som si tak všimol, tak už konečne môžeme odomknúť tieto boty, čo je veľmi dobré. A dobre, takže som v načítacom lobíčku a žiadnu zmenu tu zatiaľ nevidím, ale mali by nám pridať do hry nové zbrane a to sú tieto, ktoré vám tam teraz vyskočia na obrazovku. A ideme to tu preskúmať. Takže tak, tam máme zmenu na mape, čo je niekde tuto, ne, tak tu. A to je novinka, čo sme tu nemali, lebo tam niečo svietí. A ja by som sa tam išiel pozrieť. Som zvedavý, že čo tam nového budeme mať. Juice World, kámo! Ne! To si robíš srandu, kámo. Čo si blázon? Tak to je mega. Ale to je fakt, že je mega, kámo. Holy shit, kámo. To je mega, ale že mega. Oh my god. To vyzerá strašne dobre, kámo. Mega sa teším na ten koncert. Podľa mňa, možno keď sa nad tým fakt, že pohrali, tak by to mohol byť taký koncert, jak Travis Scott. Ale fakt neviem. Máme tu nejaké vlny, ktoré každú chvíľu narážajú do brehu a posiela ich Juice World. Kámo, ale sem padá mega veľa ľudí. Tam padá jeden zápeček, ktorý má o dosť lepší landing, ale kámo, není podo mnou, že? Je nado mnou, dobre. Ja padem na túto zbraň a vyspamujem ho sora. Kámo, poď rýchlo. To je koniec, kámo. Ja som sa chcel pozrieť a nemôžem, lebo tam padlo 1 500 000 ľudí, kámo, ale ja to tam vyfajtím. Ja sa nevstám a idem to tam vyfajtiť. Snáď, kámo, nezomrem. To je jediné, čo, kámo, fakt, že nechcem, lebo keď zomrem, tak to je pre mňa úplný koniec. Toto idem vyfajtiť, poď sem. Prosím, nech nenájde gunu, kámo. Nech nenájde shotgunu. Let's go. Mal nejakú shotgunu. Dobre, to je bot. Budem len dúfať, nech budem mať, že náboj, kámo. Oh my god. Dobrý kill, kámo. Ktorý si srandu. No, idem to tam pozrieť. A kde to je? To bolo tu niekde. Jo, tu. Kámo, to je jak z chapter 3. Chapter 3 season 3, tuším, to bolo, kámo. A sú tu legendary chestky. Teda aspoň teda jedna. A tam je druhá. Kámo, tu máš 100% spawn rate legendary chestiek. Tak to je dobré, kámo, to sa mi páči. Idem si hneď pre tú ďalšiu. A tuto máme lepšiu shotgunu, ale... to je tá normálna, dobré. Tu máme nejaké shieldy. A zlatý raketomet, no, si nezoberiem. Tam sú nejaké stoličky, ale to pozriem až za chvíľu. Najprv sa tu nahealujem a otvorím legendary chestku. Takže, no a poď niečo dobré. Toto je veľmi špatné. No a... kámo, 999. A toto je Juice World. Hashtag Juice World. To sú fajtiky. Kámo, ne, trafím. Netrafím. Ja mu idem na ňo, kámo. Prosím, nech nezomrem, fakt prosím. A keďže trocha sa bojím, ale podľa mňa bude nahitovaný. Kámo, idem teraz tam na ten drop a kámo, muselo to byť takto vo vode. Nedostanem snipe, let's go. Epická snipa, tomu ver. Let's go, epická snipa. Tu sú niekde fighty. Ideme tam. OK, máme auto a môžeme ísť tam. No, zoberieme toto. Tam je helikoptéra. Ne, kámo, on vyfajtil Snoop Dogga, alebo... On vyfajtil Snoop Dogga, kámo. To ne. Ale ja to tam idem skúsiť vyfajtiť, lebo kámo, to by bolo mega. Kebyže sa mi to podarí vyfajtiť. To dám. Kámo, nechaj ma Snoop Dogg. Kámo! Máme tu
pokus číslo 2 a zase by som padol hen tam, lebo tam máš samé legendary čestky, máš tam 100% spawn rate legendary čestiek, takže to je za mňa úplne super. A už tu máme zas Juice Worlda, padá sa mi jeden pindia, čo je dobré pre nás. Musíme padnúť hneď na nejakú čestku alebo zbraň, lebo podľa mňa tento to bude vedieť hrať. Padá sem potom ešte jeden, kámo, tak to teda ne, fakt. Tu mám zbraň. Toto zober to. A vyfajti ho, poď kámo, poď. Kámo, máme tu poslednú tretiu hru a tentokrát by som padol na Ice Isle, pretože ja si myslím, že sme už preskúmali úplne všetko. Alebo viete čo, ideme sem. Ja chcem dať jednu normálnu hru, kámo. Fakt, že jednu jedinú normálnu hru. Ty, vďaka tebe, kámo, budem mať teraz takú dobrú hru, že uvidíš, kámo. Prvé, čo treba spraviť je, že by sme mohli ísť na túto benzínku, kde máme hneď snipu. A pištolku. Potom v dome máme to neviem, čo je, to je AKčko? Ne, to je nejaké SMGčko, lebo to má náboje do SMGčka. A teraz by som si tam išiel pre nejakú legendary čestku, ale najprv by som išiel sem, lebo tu je veľa čestiek a riftov a všetkého. A hviezd, takže tu sa nalútime a potom by som išiel, máme dokonca už aj shotgunu a potom by som išiel fightiť. Dobre, máme už aj shieldy. Ideme niekomu naletieť na hlavu. Ale tam sa už aj buildilo, to sa mi vôbec nepáči. Chcel by som túto hru, tú novú zbraň Juice World, kámo, to by bolo mega. Tu sú fighty, ideme tam. Prejdem na tohleto. Skara, kámo, som mega zle zahral. Ja som chcel vyťahnuť Skara a úplne som na to zabudol. GG. Kámo, ešte v tomto dome je jeden a tam je ďalší, kámo. Prečo tu je tak veľa ľudí? Tak, kámo, tento bude dobrý. Kámo, ja neviem hrať. Prosím, let's go. Tomu ver. Vyfajtil som to. Kámo, tak ja som teraz jaký lucky. Ale mal tuším pumpu. Však mal pumpu, to by bolo mega. Tak, a sme nahýlovaní. Dokonca nám tu ide aj autíčko. Ja si to zoberiem. Tam máme auto, máme nejaké build fightíky. Máme tu Dynamo TNToon a to je podľa mňa za mňa dobrý skin a som rád, že som ho stihol splniť. Ja si myslím, že by to mohlo byť pre toto video všetko. Ja si myslím, že sme si ukázali skoro všetky veci, čo boli v tomto update nové a majte sa krásne a čau čau.